Krásny dobrý deň, prajem tiek. Haló. Je tu Ivan, nezvára, nedopadne OK, keď si tam. Haló, dala som dvoch kuchárov do názvu streamu, to vám nedoplo, že to budeme my dvaja. Bubi, nemôžeš to ísť nahrávať, niekde ťa ma nerušíš? Lebo ja sa neviem sústrediť na moje myšlienky, lebo počúvam teba. Si oblečený? Prišme sa pozrieť, či si urazený. Kedy sa bude variť? Kedy sa bude variť? Počkaj, čo? Mám ja variť? Čo varíme dnes? Ja absolútne neviem. Ja som myslela, že Ivko bude variť. Čo som urobila Devimu? Ivko, ty sa na mňa hneváš? Nie, mám robotu. Ty si teda fakt urazený? Nie som urazený, ale mám robotu. Že vás to môžem baviť? Máš pocit, že pracujem akože kde? Niekde po dragách alebo... Skontrolujte chat nosom. Či je táto slanina ešte dobrá, dobre? Ja mám čuchnúť. So good and tasty. Čuchni, či je tá slaninka ešte dobrá? Ať Devi niečo uváži. Chcete povedať, že nemáte radi, keď ja varím, alebo čo? Good guess, but actually no. Ktoré, že to proste je slanina, to by akože v chladničke mohlo pivku vydržať. Ty ju jesť budeš? No chcem urobiť tieto špagety carbonara. Jaj, akože dnes? No áno, teraz. Cooking streamuje špagety carbonara. No a tie portobello, či smotanové tieto. To je smotanová. Máš nejakú túto pripravenú? O nejaký hranec, lebo tu nejaký hranec a neviem, či je jediný. No je to môj jediný hranec. Tak ho musíš tým pádom dať dohromady. V ňom spravíme asi zeleninkovú polievku, nie? Tu máš ešte špenát. Čo tak hledáci, špenát. Ešte ideme variť úplne nové jedlo, keď tu máš ty jedlo. Kokos, to čo sa mi tu stalo? Táto lyžička bola špinavá a ja som ju dala do príborníku. Konsolidujeme sa a ideme variť. Idem toto len vyložiť. Vyložiť loku. Mám strašne dobrý recept na špagety carbonara a to je slaninka nakrájaná na panvičke, špagety, nastruhaný parmezán čerstvý, gramparano so žltkami, korenie, to potom nasypať do tých špagiet, trošku zaliať vodičko zo špagiet, na to naliať trošku toho výpeku. Strašne to vyzeralo, úplne chuť mám na to, strašne chuť mám na to. Pravím asi pravdepodobne tieto smotanové šampióny portobello, vyslovene na panvičke, ako extra, namočené. Ale ja nemôžem ani slaninu, ani ryby, nie? Mal si tých sohlávky niekedy? Nie. A nie. Je to vôbec legálne? Nie. Sú to len hríby. Nemá, tak ako ich pestovať ich nemôžeš cieľene. Keď ich niekde nájdem a dám si. Si BPG. Ale som ilegálna BPG, či? Je to huba, nie hríb. Toto je huba. Čo? Nie. Toto je huba šampión. Huba hríb šampión. To je šampiónik. Aký je postup? Čo mám urobiť? Daj variť vodu. Variť vodu ako v kanvici? Nie. Zeleninu treba nakrájať do polievky. Koľko chceš polievky? Ja aj polievku idem ja robiť, okej. Okay. Okay, a ja nebudem jesť nič iné ako polievku? Ja potrebujem túto. Panvicu? Čo mám podľa teba spraviť? Mám ho preložiť do niečo, čo mám vyhodiť? No preložiť, samozrejme, že preložiť. Jak sa robí polievka? Bude polievkovú zmes. Prípadne si ju vytvoríte sami. Vidíte, aký kuchársky trik. Prečo som si myslela, že to je jednoduchšie to flipovať. Ale do piče, maslo sme zabudli. Kokos, ja som tiež pozerala na to, že čo to sú za šampióny. Maslo nemáš. Tak použij olej pre Boha. Práve ten olej na piču. Nemôžeš maslo nahradiť olejom. Ale môžem, robím to veľmi často. Toto chcem dať do polievky, prečo si z nej vylial vodu? Pretože ju najprv musím, jak sa to robí, ja som si neuvedomil. Najprv sa dá masielko, rozpustí sa, na to sa nakrája zeleninka, opraží sa a potom sa to zaleje vodou. Ty robíš nejakú špeciálnu polievku? Nie, robím chutnú polievku. Nie pepega polievku. Toto nechcem krájať, lebo to nemám rada v polievke. A toto tiež. Ja to tam len vymácham, nech to má chuť ako polievka, no, ale nech to tam není. Nakrájem všetko, čo pôjde do polievky. A to sa potom sa to opraží. Ja to nenakrájam, lebo to nechcem v tej polievke. Je mi to jedno, či to bude nakrájané, alebo či to bude veľké a potom si vybereš. Proste jednoducho nakrájaj zeleninu. Just do it! Nie, jedno, či nakrájanie znamená, že to tam lúpneš celé, alebo nakrájanie znamená, že urobíš tých kúskov. Tyrana žena, čo ti je to? To je dôkaz. Jasné, že všetko, čo ja navarím, je pepega pre teba. Lebo ma nemiluješ. Daj mi nejakú vec, kam dám tie nakrájané veci teda. Čo mám spraviť špagety, keď robíme polievku? Čo?
Čo mám spraviť špagety, keď robíme polievku? Čo ja viem. Sprav najprv špagety, kým to dokrajem, budeš mať špagety a potom spravíme polievku. A prečo zohrievaš vodu na šestke? Máš tú indukčnú dosku s pečkom. Pretože to nie je dobré, keď ten hneď sa tak rýchlo zohreje. Really ne? Lebo pustí niečo do tej polievky. Ja pustím niečo do tej polievky, za chvíľku. Nina má z toho srandu a Ivan nervy. Klasický setup, čo je. Nevy sa neberie vážne čo si. Myslíš, akože som hluchý, alebo ja počujem aj, čo nechcem počuť? Ty si myslíš, že ja nepočujem, čo nechcem počuť? Ja to len deliberately ignorujem. Vieš, čo by za toto deti v Afrike dali? Pretože si vyhodila normálne dobré koliesko mrkvy. Lebo túto je zelená. A? Ona není špinavá. Ona je proste tam ešte není dorobená. Teda do dorastu. Ty nie si dorobená, evidentne. Normálne, dobrá mrkva, ty kokos. Není dobrá. Toto máš rád? To môžem nakrájať. Ja mám rád všetko. Hej, hlavne, že ja si neprosím tú polievku, lebo tam není mrkvička. Tohto strihu chýbajú do pukanceviče, strašne čakáte. Čo je za ľudia kudy? Nekonečne pohádame, podľa mňa. Jak sa s nimi mám rozprávať, keď si vyhľadujem zadok akurát tak? Prečo nekrájaš tam? Lebo tu je to výhodnejšie. Prečo to máme výhodnejšie? Poď robiť tu. Hej, nie, už to mám. A rady, keď budeš krájať? Nebudem už krájať. A mrkvu čo? Tam dáš celú? Však to už tam pokrájam. Počuj toto. Ja za to kové vážení s Ninkou vydal cokoli a Devi si chová jak kuk. Červíce je vraždu priamo v prenose. Čo si myslíte, kto zavraždí koho? Ja Deviho či Devi mňa? Ja provokujem, kým viem, že môžem. A Deviho reakcie mi proste to strašne uľahčujú. Potom, keď už sa schýluje k nejakému násilnému trestu, tak potom už som kľudná. Potom už držím papu. Viem vycítiť tú hranu, v tom je to umenie. Ako sem tam som dostala kedysi, ale už som to našla, ten bod. Uhni, Devi, so svojimi blbosťami. Tu krajem ja. Nie, Devi, opak líto, nemáš tam niekde nejaký tvrdý alkohol. A ty s ním tam pánaka na dálku. Mala som, vypil mi ho všetok. Pekný lúster mám za sebou, to je Deviho čelo. No čo lásky, už nám vrie voda, ideme do toho. Napadlo vás niekedy toto? Tak tu si dať varechu, vtf. Je, pozrite, už to skoro mám. Spider sense. Čo varíme? Mrkvu. Polievku. A neviem pre koho, lebo podľa mňa Ivko jesť určite nebude. A ja sa teším viac na tie špagety. Jedla si už niekedy hmyz? Áno, v Tajsku. Kedy? Však som sa priblížil k tomu, k tebe asi píšťala, jak táto jedla. Ale dala som si to na jazyk. Nic si s tým nespravila. Len si húkala, jak detko, keď som sa k tebe priblížil. Druhú sa ho bojím, ale dať. Ale dám si, môžem si dať? Nie. Fakt si súdiš na prázdny žalúdok dať niečo, z čoho ti teoreticky mohlo byť zle? Si nemyslím, že to bolo z toho. Keby to nebolo z nich, tak by si mi dovolil si ich dať? Dostala som povolenie od šefa dať si niečo. Dáš prosím ťa pekne ten špenát? Nechcem vedieť, koľko majú v sebe tu. Nemôžem teraz, papa, Míšo. Nemôžem, papa. Prosím, nakrájaš zeleninu, ktorú ti chcem navariť večeru? Tvoju? Neľúbim rajčiny v špagetách. Pýtam som sa, čo máš rada v špagetách? A vôbec ho neprovokujem. Provokujemka? Špenát alebo najprv mám krájať? Špenát a potom krájať. Cestnak nechceš pretlačiť? Nie, nakrájať. Na veľké? Drobno. Ako drobno? Tak ako chceš ty. Ako mám chcieť drobno? Akurát drobno. Koľko je akurát drobno? Trochu drobno. Ako je tak trochu drobno? Akurát drobno. Ja už som zapíchla. Vidíš, si mi dal nepresné inštrukcie a skoro som sa zabila. Kam mám ten cestník, keď ho dokrajam? Toto je na vyhodenie? Nie, na kraj. Keby si ma našiel niekde na ulici a nevedel by si, kto som, s tvojimi vedomostiami dnešnými, potom aká som úžasná, by si si ma rovno zobral za ženu, alebo by si si ma len zobral do nás? Nerozumiem otázka. Nech nerozumiem otázka. Máš nejaký problém so sluchom? Že normálne Devi ho ľúto? Ešte zvládne chvíľu. Všetci majú čas, sú tým Devi. Je to nejaký tým Ninka? Aha, máme tu tým Ninka, až traja. Dvaja, traja. Čiže najhoršie som zjedla ten nanúk a mne došlo zle. Nie, však už som nakrájala aj cibulu, aj cesnak. Teraz idem krájať šampión. Aj rajčinku tam máte? Áno, všetko.
Devi hovoril, že prestal piť sladené vody a práve sa napil kofoli. Čo máš k tomu povedať? Ty smedný. Sú momenty, kedy potrebuješ cukor. Čiže ty sa fakt hneváš? Čo na mňa hneváš? Nakrájam cibulu na väčšie kúsky, aby vyzeralo, že je tam viac. Zapol režim ignorí, on sa so mnou baví. To je najlepší večer jeho života. Prečo tak to robíš? Prečo to leješ všade, len nie tam? Čakaj, lebo máš 5 korunú kanvicu. Ty si 5 korunový, neurážaj moju kanvicu. Dostali sme sa do takého bodu, že ja už neviem, či mu dal sediť štedi. Všetko len zmetená. Buď si on robí srandu zo mňa, alebo máme vážny problém. Nemá niekto nápad, ako to zistiť? Daj mu pusu. Ale to mohla byť falošná pusa, čiže neviem, či to bola pravá pusa. Na koho si myslel, keď si mi dával pusu? Na slaninu. Ale pozrite, v slove slanina je Nina, takže... Posledný krát, počul si? Ja nejdem už krajať žiaden zemia. 2,5 hodiny nerobím nič, len krajam. Myslím si, že mala by som odísť a nechať to celé na Juka. Zatiaľ tu máme... Hodinu som tu krajala. Juko tu hodinu pobehoval. A máme cestoviny. Paniky. Cestoviny paniky. Praženicu. Není praženicu. Avokádu nakrojené na kocky. Hríb. Toto som všetko nakrájala, čet. Toto som nenakrájala. Ja aj v rozsrpnej polievke. Ideme si s četom oddychnúť od varenia. Je realita, že na tomto streame sa konečne aj varí jedlo, nie napodobeniny. Prosím. Ban. Som normálne unavená z tohto varenia. Dosť ma zabili tie vône. Ten žalúdok mi moc. Moc mi to nevyhovovalo na žalúdok. V každom prípade dneska som už zažila súd. Bola som pilotom súkromného malého lietadla v búrke. Takže mňa dneska už nič nezabije. Určite nejaká slanina. Zvládla by si variť každý deň, kedy máš deti? Variť by som zvládla, ale čo by som varila? Unavená z varení si okrájala jednu bramboru. Žindra! Neser ma. Som nakrájala polku záhradky mojej babky som nakrájala do tej polievky. A máme tu naďalej len cestoviny na panvici a hríby na panvici. Devi nakladá cestoviny s ničím na tanier. Sú špagety. Carbonara, cestoviny. Cestoviny s ničím. Začína to nejako vyzerať, čiže. Ja si neprosím sír potom na tú svoju. Akože no. Toto, na toto. Toto je tvoje, no. No dobre, toľko vyvyšujem. To sú carbonara preboha s parmezánom. To je cestoviny s ničím, s trochou parmezánu a myslíš, že keď ma ošáli, tak kúsok tej zelenej zelinky? Kúsok tej zelenej zelinky ma vôbec neošálil. Naolejoval cestoviny a proste akože veľký prajer. Dobre, môžeme ísť jesť? Neviem, kto chcel hodnotiť burgle podľa výrazu, keď ich budeš jesť. Burgle. Tá súťaž som vyhrala ešte predtým, ak som vyhlásila. No takže, ktoré by ste si radšej dali? Cestoviny s kúskom niečoho zeleného alebo cestoviny so slaním. Za mňa jednoznačný výherca. Už prestáva byť urazený, už začal rozprávať. To je dobré znamenie. Teraz nás chval trieska rúrov, aby to vyzeralo, že niečo robí. Všetky deti adoptované. Také moc bez chuti. Búby, robím srandu, to fakt dobré. A je to strašne dobré, čiže neviem, čo tam je. Vyzerá to, že to je s ničím, ale je to fakt dobré. Fakt je to strašne dobré, čiže pošmakujte si. No nechcú určite to zo slaninu, ale... Ja viem, čo mi celý čas ješ, ja som smedná. Devi šéf kuchárica, akože Devi má svoje prednosti. Má ich síce len dve, ale pôjde, jedna je variť. Prečo už mi jednu nepleskneš? Ja už nevládzem ti robiť zle. Už mi ublíž.